Máte doma pekné veci, ktoré nepotrebujete a je vám ich ľúto vyhodiť? Potešte nimi niekoho druhého a urobte si radosť inými vecami. Na akcii Zóna bez peňazí môžete prísť darovať akékoľvek veci z domácnosti alebo ich vymente za také, ktoré sa vám páčia. Ľudia teda sme ich žiadali, aby donášali veci, ktoré už v domácnosti nepotrebujú, ako teda oblečenie, domáce potreby, hráčky, knížky, kozmetiku, čokoľvek, čo proste je im ľúto vyhodiť, ale už proste im to nerobí radosť, ani to nepotrebujú. No a môžu to teda doniesť sem do týchto priestorov a ostatní ľudia si môžu pobrať, čo sa im páči. Tento rok už prišlo dosť veľa ľudí, naozaj podonášali po deťoch vecičky a také všelijaké zaujímavosti. Už sme tu mali mikrovlnku, súdok na kapustu, notebook, kávovár, naozaj celkom dobré veci, ktoré už si aj iní ľudia zase odviezli, tak dúfam, že poslúžia zase ďalej. Veci, ktoré sa nevymenia a zostanú, budú darované krízovému centru Čakanka a detskému charitnému domu v Považskej Bystrici. Vidím, že toho zostane už dosť veľa, tak možno, že ešte aj ďalej to pôjde potom. Niekam akurát to riešime, že oni to tiež všetko nespotrebujú. Takže niekam ešte ďalej, buď na východ alebo do nejakých iných charitných organizácií. Aj vďaka vám bola realizovaná hlavná myšlienka celej akcie – urobiť krajšie Vianoce tým, ktorí si to nemôžu dovoliť prevažne z finančného hľadiska. Darčeky nemusia byť predsa nové a ani drahé. Pokojne to môžu byť veci získané práve na tejto akcii. Jarmila Bajziková, televízia Považie.